ako prežívate toto chrípkové obdobie? No, keby som mala tu nejaký stôl, tak poklepem, že zatiaľ celkom dobre, neboli sme nejakí chorí. Snažíme sa jesť vitamíny, aby sme neochorali. Takže robíte nejakú prevenciu, hej? No, snažíme sa, tak, v rámci možností. A inokedy bývate často chorí? No, tak mali, hej, ale už je to trošku lepšie. Ja tak občas. A čo vám pomáha? Idete hneď k doktorovi, alebo sa liečite nejako prírodne? Ja skúšam neskôr tie domáce lieky a keď to nezabere, tak samozrejme k lekárovi, keď je to horšie už. Ako sa držíte v tomto chrípkovom období? Boli ste chorí? Práve ja, akože že teplo sa treba obliezať, žiadna chrípkové obdobie není. U mňa není. A treba obliezať, keď ide donútra, vyzrieskáva, potom zase obliezať tak. No a tak. Ani nikto z vašej rodiny nebol chorý? Tak vnuk bol. Ako, ale ináč nie. Už a keď náhodou ochoriete, tak potom ako sa liečite? Idete hneď k lekárovi alebo nejako prírodne sa liečite? Som 20 rokov doma a neviem, ako doktor vyzerá teraz. No tak som viac menej akože zdravý, akurát čo vravím, tento som si troška zapíli do prsta, tak mám ako víkend. Celé 2 mesiace. Ako prežívate toto chrípkové obdobie? Boli ste chorí alebo niekto z vašej rodiny? No nás to, dá sa povedať, teraz tak obišlo. Neviem, neboli sme nikto nejako. Nás to, no, výnimočne asi, lebo dosť deti bývajú, ale teraz akurát neboli. Mm-hmm. Takže nás to obišlo. A keď bývajú deti choré, tak sa liečia prírodne alebo idú hneď k lekárovi? No záleží to podľa toho, ako je to štádiu. Keď je to už veľmi takto, no potom sa ide ako doktorke. Ale keď to není nejakom, že sa to dá, čo máme doma, nejaké tie lieky, tak sa to použije. No. Ako prežívaš toto chrípkové obdobie? Bola si chorá? Bola som chorá 2 týždne. Mala som zápal plúc. A to bolo ešte na začiatku toho chrípkového obdobia, či už teraz niekedy? Na začiatku. Bola si aj v nemocnici? Nie. A liečila si sa teda, asi nie doma, si bola u doktora a jedla si antibiotika? Áno. Aj čierne uhlie. A zvykneš takto bývať chorá, alebo to bola taká výnimočná situácia? Nebývam veľmi chorá často. Len tak niekedy, možno 2-3 krát za rok. A rodičia, alebo teda súrodenci, tí sú zdraví? Ale väčšinou sa nakazí celá rodina odo mňa. Mm-hmm. Potom to ešte doliečime. Aj teraz sa nakazili? Mhm. Sme celý mesiac boli chorí. Sme to pokračovalo sa to. Mm-hmm. Našťastie som už potom ja neochorela. A čo si myslíš, pomáhajú skôr lieky od doktora alebo taká prírodná liečba pomocou nejakého ovocia alebo takých vitamínov? Prírodná. My používame cibulu a cukor alebo med. Ako prežívate toto chrípkové obdobie? Ťažko. Boli ste chorí? Veľakrát. Prekvapivo teraz veľakrát. A akým spôsobom ste sa liečili? Domáca kúra. Nič také. Takže myslíte si, že to je lepšie, ako ísť hneď k lekárovi? Tabletky moc nezaberajú, takže asi áno. Domáca je najlepšia kúra. Ako prežívate toto chrípkové obdobie? Mal som mierny kašel, ale snažím sa to prekonať, takže nesmieme tomu podľahnúť. Takže pomáhajú vám skôr nejaké prírodné lieky, ako hneď ísť k lekárovi? Ja k lekárovi nechodím, hlavne s chrípkom a s takýmito vecami nie, takže to ma lieči manželka. No a ostatní, no a ako, viete nám povedať? No manželka ma musí liečiť so všetkým, ako sa patrí. Viete, ako sa hovorí, dáme cesnak alebo cibulu a dotedy šúchame, pokiaľ sa to nevroztopí. A iní členovia vo vašej rodine neboli chorí v tomto období alebo nie sú? Nie, tak nás to ináč, ako mamka tá je chorá, ale ináč nás to obchádza. Takže dúfam, že to poklepem si po hlave vydrží aj ďalej.